tá možnosť diskusie k týmto uvedeným témam. Je treba povedať, že tie témy rezonujú vo všetkých krajinách. Téma okolo mlieka je veľmi ožihavá a je treba samozrejme, aby sme prijímali opatrenia na elimináciu, pretože naši chovatelia dlhodobo nevedia vyrábať mlieko so stratou, takže tá situácia je naozaj vážna. Dotkli sme sa samozrejme ruského embarga na dovoz potravín. Sme z toho všetci nervózni, pretože ako všetci vieme, to embargo sa ide predĺžiť ešte na ďalšie obdobie. A tak ako sme upozorňovali, že tie dôsledky budú priamo katastrofálne, tak to sa začína naplňať. Samozrejme, tie dotknuté komodity sú tlačené úplne dole s cenou, pretože je pretlak tovaru na európskom trhu, takže požadujeme prehodnotenie zo strany komisie týchto sankcií a ideálne by bolo, aby tie sankcie boli v najbližšom čase zrušené, pretože pokiaľ to hodnotíme v tých jednotlivých krajinách, tak ten dopad je veľmi, veľmi nepriaznivý. Čo sa týka obchodných reťazcov a témy obchodných reťazcov, je to téma, ktorá je takisto vážna, ktorá sa dotýka nás všetkých a s ňou máme problémy dlhodobé, takže tu takisto požadujeme, aby sa riešil tento problém na európskej úrovni. Ideálne by bolo, keby bola prijatá legislatíva, ktorá bude usmerňovať obchodné reťazce a hlavne, čo sa týka nekalých praktík. Je tu iniciatíva zo strany nášho ministra, teda ministra Jahnámska, ktorý mal stretnutie v rámci V4 a plus ďalšie tri krajiny, ktoré sa toho zúčastnili, tam bolo Rumunsko, Bulharsko a Slovinsko, sa pripojili k tejto iniciatíve a dokonca sa to otvorilo aj na rade ministrov, kde sa pridali ďalšie krajiny, ktoré takisto vidia problém obchodných reťazcov ako vážny problém a je potrebné, aby sa hľadalo riešenie, pretože tam sú nekalé praktiky, samozrejme je tam neprimeraná marža, aj keď samozrejme z tej druhej strany počúvame niečo iné. Takže boli by sme radi, aby v tomto období aj táto téma zarezonovala a aby sa hľadalo riešenie, ideálne by bolo, keby to bolo na európskej úrovni a samozrejme, že každá jedna krajina, tak ako sme si to včera povedali, má